Čaute všetci, ja som Bibo Etienne, chcel by som vás pozvať na New Year Battle do Žiliny, ktorý sa bude konať v obchodnom centre v Miráži, kde sa zase stretneme všetci a uvidíme, kto bude z nás najlepší Slovákov v tom, čo robíme a máme radi, čo je B-boying. Budem tam sedieť ja v porote, bude tam Jano Mečo, a.k.a. Johnny Perfecto, bude tam Samopal, Samfupa, bude tam DJ Luxu a live band, bude afterparty, bude tam Seven the Smoke, víťazi sa pobijú o prvé miesto a o vecné ceny. Všetci ste milo pozvaní, čo vám ešte na to môžem povedať, že... Čo vám na to môžem ešte povedať? Reprezent Slovakia. Peace.